má korene v Bugľovciach. Takže pre mnohých je to nie celkom nová informácia, ale toto prostredie je tu nové, ktoré tu vidíme. Ja som tu konkrétne prvýkrát, tak som veľmi rád, že ste nás prijali, lebo iste máte aj svoj program a svoje povinnosti. Takže my sme taká vzorka farníkov zo Spišskej kapitole. Chcel som povedať, že z každej filiálky, ale skoro z každej, tak by som povedal. Chcem vás poprosiť, aby ste troška nám porozprávali o tomto objekte, o vašom živote, také základné veci, aby sme mali prehľad. Srdečne vás všetkých u nás vítam. Bolo pre mňa veľkým prekvapením to, keď včera pán kaplán Ľubo zavolal, že prídete nás navštíviť a veľmi sa teším, že ste medzi nami a že môžeme takto nadviazať takú duchovnú väzbu s farnosťou, s našej vlastne so Spišskou kapitulou. Keď pán farár povedal to, že vy ste vzorka z farnosti, Spišská kapitula, tak ja môžem povedať, že naše spoločenstvo je takou vzorkou z celého Slovenska. Pán Boh začal povolávať nás, vlastne ešte mladé dievčatá, pred 10, 15, niektoré 20 rokmi. A je také zaujímavé, že si vybral nás z každého kúta Slovenska. Sme tu nás zo Spiša, z diecézy Spišskej, 4 z nás, sestry z Ľubovne, z Lendáku, ale tiež máme sestry z Bratislavy, z Rajeckých Tiehov, čiže sme tak z Prešova, z Čadce, sme z každého kúta Slovenska tak zastúpené tiež v tomto kláštore. Náš kláštor je kontemplatívny kláštor. Neviem, či ste mali možnosť niekedy byť v takomto kláštore. Na Slovensku ich nie je veľa, ani tá tradícia nie je taká veľmi dlhá, lebo až vlastne v rokoch 90. alebo 1900, až po 90. rokoch prišli prvé kontemplatívne sestry na Slovensku a to boli karmelitánky do Košic. Možno si pamätáte, keď bol Svätý Otec v Košiciach v 95. roku, ak sa dobre ja pamätám, vtedy bol posvetený ich kláštor a otvorený ich kláštor. My sme prišli na Slovensko až v roku 2005, čiže 10 rokov po karmelitánkach, ale prvé Slovenky sme vstupovali do kláštora do Poľska už v 93. roku. A tam sme sa pripravovali na to, aby sme mohli založiť kláštor potom na Slovensku. A Pán Boh dal vlastne, že po tých 10 či 13 rokoch sme prišli tu do Kežmarku. Niektorí sa nás pýtajú, že prečo práve Kežmarok. Bolo to také Božie riadenie, my sme sa modlili o miesto, aby nám Pán Boh sám vybral miesto na Slovensku a vybral práve Kežmarok. Vieme, že je to miesto vymodlené a ďakujeme Pánu Bohu za to, že aj ľudia, ktorí tu nás sú, aj farnosť nás tak milo prijali. Aké je naše poslanie? Naše poslanie je byť v cirkvi takým miestom modlitby, kde ľudia môžu prísť a môžu sa s nami modliť. Nechceme byť celkom uzavreté pred svetom, lebo kontemplatívny kláštor, klauzurovaný kláštor tiež znamená, že sme oddelené od sveta. Možno nás nevidíte tak často chodiť ani po meste alebo na nejaké veľké akcie. Niekedy nás môžete vidieť aj na Spišskej kapitule, to je pravda, lebo je tam otec biskup a tak podliehame otcovi biskupovi a niekedy prichádzame na Spišskú kapitulu, takže niekedy sa tam môžeme stretnúť. Ale málo kedy tak máme kontakt so svetom, ale hovorí sa, alebo máme v konštitúciách napísané, že naša klauzúra je takou otvorenou bránou, že ľudia môžu prísť a sa s nami modliť. Preto aj náš kostol vyzerá tak, ako vyzerá, že je tu miesto pre nás ako sestry, ktoré sa modlíme každý deň. Máme svoje modlitby počas celého dňa, ale je tu aj miesto pre ľudí, ktorí môžu prísť. Sú to ľudia z farnosti, z Kežmarku, ale môžu prísť aj ľudia z celého Slovenska, alebo ktokoľvek, kto chce prísť si tak oddychnúť, stráviť čas v tichu, v takej modlitbe, v uzobraní, ale tiež v rozhovore. Takže to je taký náš život, je veľmi jednoduchý. Možno, že sa tak ničím nelíši od toho vášho, lebo sme tiež takou istou rodinou, alebo sa snažíme žiť naše vzťahy tak normálne a jednoducho ako vy v rodinách. A snažíme sa ich posvetiť modlitbou, vzťahom s Bohom a chceme byť aj pre tých iných ľudí takým vzorom, alebo takým príkladom, že je takým povzbudením.
že by ľudia tiež videli, že má zmysel odpúšťať, má zmysel kráčať ďalej, nestratiť nádej, dôverovať Bohu, lebo každého z nás môžu stretnúť rôzne ťažkosti, rôzne veci v živote, ale predsa nad tým všetkým je Boh. A to tak chceme ľuďom svojim životom, svojim bytím tak pripomínať. Lebo my niekedy v takých našich životných situáciách zabudáme, že ešte s nami je niekto iný, že nie sme na tie problémy, ktoré nás stretávajú sami, že je s nami aj Boh. A preto vlastne len také naše bytie, možno niekedy také stretnutie, či porozprávanie sa, či spoločná modlitba sú takou pomocou. Ľudia nám tiež môžu písať alebo telefonovať, vzadu je tiež taká skrinka, kde ľudia nám často nechávajú svoje prosby o modlitbu, kde nás prosia o modlitbu, kde sa každý deň modlíme za ľudí. Každý deň má tiež taký špeciálny úmysel, na ktorý obetujeme deň. A tie úmysly sú tak rozdelené, ale cez celý týždeň tak zahrnuli všetkých ľudí, že sa modlíme nielen za biskupov, kňazov, za reholníkov, ale aj za rodiny napríklad, za tých, ktorí sú sami, ktorí sú opustení, za duševočistci, za tých, ktorí sa starajú alebo snažia, bojujú o záchranu života, a tiež za naše rodiny, za našich dobrodincov, za tých, ktorí nám pomáhajú a aj materiálne. Takže je to taký náš jednoduchý život. Možno, že máte ešte nejaké otázky. Ja som pripravila, alebo my sme pripravili pre vás také letáčiky, neviem, či už bude dosť, o našom kostole, lebo náš kostol je tak špeciálne zrobený, má svoju takú symboliku. My sme veľmi chceli, aby ľudia, ktorí vstúpia do tohto chrámu, odišli z tohto chrámu tak pozbudení a aby upreli svoj zrak na Krista, na Ježiša. Preto aj v tom hlavnom oltári alebo v hlavnej lodi Ježiš Kristus, my sme redemptoristky, čiže to je od latinského slova redemptor, vykúpiteľ. To je vlastne Ježiš, ktorý nás vykúpil. A je tu taký citát hore nad nami, ktorý sme tiež tak v modlitbe